Ahojte, moji krásni, úžasní, dokonalí, ľúbezní ľudia. Moje meno je Nena Turner a toto je video, kde by som vám chcela predstaviť Dva svety tej istej planéty 2, moje dielo ako spisovateľky. Takže vítajte pri tomto videu a ukážeme a posprávame si niečo. Okrem obsahu si myslím, že pri tejto knihe stojí za zmienku grafika. Obálka dvojky nadväzuje na jednotku a proste milujem to. Totálne vystihuje obsah Michaela. Takže na jednotke je Nena, na dvojke je Michael a zbožňujem tú grafiku. A taktiež sme do dvojky dali viacej, dokonca takto, graficky spracovaných plagátov, ktoré opisujem v knihe. Tak, sú tam aj jemné náznaky portrétov, to je ukážka z obežníka mužského štátu. Takže fakt je tu, ako vidíte, tu taká jemná tvár Neny, keďže v tomto svete nie sú fotoaparáty. Takže sú to také portréty. Áno, sú tam fotoaparáty, ale fotiek je veľmi, veľmi málo. Ide o veľmi zriedkavú vec, takže milujem tieto plagáty a dokonca ani som neplánovala, že budú takto graficky spracované v knihe, ale okrem obálky mi zrazu mailom prišiel aj tento návrh od mojej grafičky, tak som si povedala, totálne to vystihla, zaľúbila som sa do toho, do obálky, do grafického spracovania, muselo to tam byť. Takže zbožňujem to a týmto videom by som asi trošku tak predstavenie tohto dizajnu a grafiky ukončila. Väčšinou je to o obsahu a čítaní ukážok, ktoré tu nadávam. A dneska som trošku chcela tak predstaviť aj druhú stranu knihy, pretože grafika a vizuálne spracovanie je niečo proste, čo upúta na knihe ako prvé a je veľa čitateľov, ktorí proste prídu do knihkupectva, nevedia, čo si kúpi, len proste idú do knihkupectva, nasávajú tú vôňu tlačených kníh a sledujú obálky a niečo ich zaujme. Rozmýšľajú nad tou obálkou, nad tou knihou, už idú na anotáciu a to už je len krôčik k tomu, aby si tú knihu vzali, kúpili, takže preto sa vám chcela aj predstaviť. A strašne milujem tie obálky, takže ako jednotky, tak dvojky. Takže toto som bola ja, Nena Turner. Budem vám vďačná za každú formu podpory, zdieľanie, like, komentovanie, odber. Podporíte ma tým, vás to nič nestojí, mne to veľmi pomôže. Takže TikTok, Facebook, Instagram, Wattpad, som všade, takže budem rada za každú formu podpory, veľmi si to cením. Ak to ma už podporil, takto na sociálnych sieťach alebo kúpou mojich dvoch kníh, Dva svety tej istej planéty 1, Dva svety tej istej planéty 2, tak som vám nesmierne vďačná. Tak, ďakujem vám z úprimného srdca. Ja som Nena Turner. Mier s vami, nech vás sila sprevádza, zlo obchádza. Čus!